Minuloročná nadvláda Renaultu, respektíve ich športovej odnože Renault Sport, vyvrcholila uvedením modelu Megane RS 250. My sme vám auto samozrejme predstavili takmer pred rokom, okamžite po jeho svetovej premiére. Na fantastických cestách južného Španielska nemalo chyby, ale kým sa k nám dostala slovenská predvádzačka, museli sme si počkať. Medzi tým dokonca stihlo i nasnežiť, no čaru auta to nakoniec neubralo. Nový Megane RS 250 v žiarivej žltej, tentokrát teda nie v špeciálnej perleťovej metalíze, ktorou pútali špeciálne modely minulej generácie, prekričí aj to najväčšie šero. Kto chce Megane RS 250, má na výber dve možnosti. Žiadna nafta, nebojte sa. Verziu Luxe s pohodlnejšími sedadlami, navigáciou a pekným koženým čalúnením, alebo tým pravým orechovým našou verziou Cup. Škrupinové rekará s látkovým poťahom, atraktívnejšie ospoilerovanie so zadným difúzorom, na červeno natreté brzdové strmene, tuhší podvozok, ale hlavne poctivý mechanický samosvor. A pre tých, čo sa radi bavkajú, je tu aj RS Monitor. Teda akási riadiaca jednotka, kde si viete nastaviť odozvu na plynový pedál, zásah ESP, upozornenie na potrebné preradenie vo vyšších otáčkach pípnutím a tiež sa pri jazde kochať behajúcimi géčkami, či si priamo na okruhu merať najrýchlejšie časy. Neverili by ste, ale dve z menovaných posledných hračičiek dávajú autu úplne iný rozmer. To pípanie, do toho sme sa zamilovali už v Clio RS. Je to drobnosť prinášajúca nevyčerpateľné potešenie a tie stopky. Ani neviete, koľkokrát si ľudia jazdiaci na okruhoch práve niečo také želajú. Nemusia pritom dať ani ruky preč z volantu, pretože celý RS Monitor ovládate práve na ovládači pod volantom. Uznať musíme jediné. Za trošku intuitívnejšie ovládanie by sme si boli ochotní aj priplatiť. Zvyšok interiéru skrášľuje pekný volant, prehľadná stredová konzola s otrasne malými tlačidlami na ovládanie autorádia a analógové prístroje pred vodičom, teda otáčkomer i rýchlomer. Štartuje sa tlačidlom, ako inak. A po pravej ruke máte radiacu páku, ktorá už v porovnaní so starým modelom nevyzerá ako ovládač zaoceánskeho parníka. 2-litrový agregát pekne brbloce na voľnobeh a jeho zvuk má ten správny objem. No i napriek tomu si budete s autom rozumieť aj v zápchách. Jeho spojka je totiž úplne civilná a nenapovedá zmenám, ktorými si prešlo pohonné ústrojenstvo. Nové turbo, zmenené časovanie ventilov, to je len začiatok. Nasávanie je iné, piesty i ojnice sú pevnejšie, výfukové ventily sú chladené sódiom. A výsledný efekt. 184 kW a pekný krútiaci moment 340 Nm už od 3000 otáčok, pričom 80% ich je k dispozícii už od 1900 otáčok. Aj vďaka tomu, ak sa neponáhľate, môžete jazdiť na príjemne nízkych otáčkach bez zbytočného vytáčania turbínky aj so spotrebou pod 9 litrov. Na to tu ale dnes nie sme. Oproti predchodcovi dostala špeciálna predná náprava, okrem nového mena PerfoHub, aj niekoľko ďalších technických zmien, vďaka čomu sa teraz na prednú nápravu môžu montovať priam enormné brzdové kotúče s priemerom 340 mm, čo je v tejto triede doteraz asi maximum. Pri brzdení to však budete milovať. V každom prípade jazda vás pohltí aj bez tých brzd. Nový motor má dnes omnoho viac sily od spodu a ťahá rovnako s chuťou do otáčok ako ten starý, vďaka čomu budete výrazne rýchlejší na výjazdoch. Štandardne dodávaný samosfor našej verzie Cup si pritom len tak mlaská od radosti. S týmto autom je takmer každá jazda zážitkom. Ak vám ale môžeme poradiť, nechajte na ňom sériové 18-ky. Sú ľahšie a na našich cestách oveľa viac oceníte ich ochotu tancovať v blatníkoch bez toho, aby vás z toho porazilo. I tak je Cup verzia už dosť tuhá a keď vyslovene po takom aute netúžite, radšej skúste mäkší Luxe.
Ten síce neoplýva tak nevyčerpateľnou trakciou ako náš Cup, no motor tu máte rovnaký, ak vám ide iba o výkony, v priamke stačiť vám to bude. Ó áno, Megane má aj kufor a miesto na zadných sedadlách. Miesta je tu akurát, iba si musíte zvyknúť na to, že vás budú na špičky nôh mierne tlačiť nešikovne umiestnené konzoly škrupinových predných sedadiel. A vlastne aj na to, že si pri ostrejšej jazde sem tam buchnete aj hlavu. Chce to jednoducho tvrdé povahy.